sa dostaneme, pretože pravidlá sú pravidlá. Dvakrát za súťaž by som mal. No ale v tejto chvíli už sponzory bokom, pretože ide do tuhého. Domáci dorastenci sú na štartovej čiare. Sú odfotení a mašinka vrčí. Poďme na to, veľký potlesk a povzbudzovanie práve pre nich. Trocha sa to tam vyoblievalo na tej ľavej strane, tá pravá bola o niečo lepšia, ale ten rozdiel nie je úplne až taký priepastný, aj keď takmer sekundu. Domáce zlatníky, dorastenci, biela vlajka vpredu, vzadu, to znamená, že útok je platný a časy sú 17:77 a 16:53.